Pamätám si, že to bolo v kempe v Španielsku, to prípravný zápas s Polskom a vybehol som nejakých posledné minúty zápasu a myslím, že v tom mladom veku to bolo pre mňa niečo fantastické, nervózne, ale veľmi potešujúce. Trvalo to nejaké obdobie, kým som sa do toho dostal. Tie očakávania, ktoré mali fanúšikovia voči mne, asi aj tréneri určite teda, ale myslím si, že tá cesta bola prirodzená, keď sa to tak vezme, aký som mladý prišiel a aké očakávania boli, takže ja si myslím, že tá cesta bola taká, aká mala byť a dá sa, že som vyzrel aj teda v mladom veku a možno to bola tá kvalifikácia na majstrovstvá sveta, potom to vyšlo už iba hore kopcom. Ja som nie futbalista, ktorý veľa narozpráva alebo sa robí nejaké veľké gesta alebo neviem ako, takže ja som bol vždy taký pri zemi a radšej sledoval veci okolo mňa, čo sa deje, takže taký v kútiku a veľký rešpekt pre všetkými, ale ten mi zostal aj doteraz, takže iba sa plno sústredil na to, na čo sa mám sústrediť, a to bol futbal a ostatne išlo mimo bokom a možno to boli tí vyspelí hráči, ako to bol Karhan, Marek Mintal, už tam boli predo mňa aj Škrťo Jednodirice, takže s ktorými som potom strávil 10 ročí v reprezentácii. Naozaj boli sme taká zlatá generácia slovenského futbalu, naozaj niektorými chalami som bol 10 rokov v reprezentácii, čo neskutočné obdobie, čo tu bol Martin Škrtel, Jurica, Pekari, Kucka, Vajs, Mák, akože ich strašne veľa. Nechcem nikoho uraziť, takže ono sa potom vytvárajú aj tie priateľstva, ktoré pokračujú aj po tej kariére, takže to sú všetko chalani, ktorým zliadám a s ktorými mám naozaj nadpriemerné vzťahy a s ktorými sme dokázali robiť veľké úspechy pre slovenský futbol. Najväčšie úspechy považujem 3 vybojované šampionáty a ja som Slovensko mohol osobne reprezentovať, takže to je najväčší úspech a najväčšia radosť a určite ma teší aj tie rekordy, ale tak rekordy sú na to, aby boli prekonané, uvidíme koľko vydržia, možno ten gólový sa bude prekonávať ťažšie, ale určite sú tam hráči, ktorí majú nábeh na to, aby to mohli predbehnúť, ale ako hovorím, som rád, že som bol prvý, tak ako som dokázal ako prvý prerobiť rekord Diega Maradona a rok na to bol prekonaný, takže som si to veľmi neužil. Ale možno tieto vydržia dlhšie. Určite, keby mi niekto povedal, akú kariéru som spravil, nielen reprezentačnú, ale celkovo, tak by som tomu neuveril, takže ja som na tú reprezentačnú kariéru hrdý, spokojný a pyšný a som rád, že bola taká, aká bola. Išiel som si za svojím snom vlastne. To bola jediná vec, ktorú som chcel v živote dosiahnuť a to byť profesionálny futbalový hráč a to sa mi podarilo, že som si išiel za svojím cieľom s radosťou aj s veľkým sebazaprením. Niekedy naozaj to nie je ľahké, ale treba si za tým ísť a mať svoju radosť, takže
chalom odkazujem, aby dali do toho všetko a raz sa im to môže vrátiť. A tak určite bude to plné emócií a proste raz to muselo prísť a už sa to blíži. Chceme ti poďakovať. Myslím, že hovorí za celé Slovensko za to, čo si dokázal a myslím, že ako Hrošo povedal pre zápasu, že taký hráč ako ty tu dlhé roky nebude a ďakujeme ti za všetko. Ako ste videli aj dneska, tento potenciál je obrovský, lebo videli sa, aká to bola kvalita toto Chile a držali sme s nimi krok, takže len tak ďalej a ja pevne verím, že tú kvalifikáciu zvládnete a že to rozbehnete a že Slovensko opäť bude mať krásne spomienky, ale hlavne vaše spomienky na nejaký európsky šampionát, takže držím vám veľmi palce a ďakujem.